Ježiš je najsilnejšou a najväčšou energiou, aká kedy kráčala vo fyzickom tele po tomto svete. No, na čo nám je táto energia, keď nikto z nás ju nevyužíva? Nevyužíva vo svoj prospech. Nuž problém je hlavne v tom, že túto jeho energiu skôr zneužívali, ako využívali. Zneužívali ho na svoje obohatenie, na ovládanie, okyptenie ľudstva. No dnes využíme to, čo nám Ježiš ponúka. Je v každom z nás. Ahoj.